3. 2021 a pokračujeme stolové vrchy Južná Amerika, ale sme nad Handlovou a sme stále biela skala 1135 m nad morom, stále sme na týchto bralískách a pozeráme sa teraz už aj na šťavnické vrchy a veľmi dobre vidíme vlastne aj sitno, o ktorom sa bavíme, či áno, či nie, ale ako sa hodli, že aj sitno sa ďalej to vidieť čiže ešte raz to je ten prvý bod, na ktorom sme boli, čiže to je stále ten bielý kamen 1135 m nad morom, sme sa rozdeli do dvoch tímov a jeden prieskumný tím, ktorý je so mňou. Takže, toto je skala číslo 2, možno ešte bude ďalší nejaký zaujímavý bod. Teraz to máme aj s Hronskou dolinou, so Žiarom nad Hronom. Už handlová menej a takéto skaliska sú tu machové a obrovské braliska, ktoré padajú po kusoch, nie asi naraz, ale to, radšej neskúšame. Tak, takže toto je taký ďalší zaujímavý bod a smer handlová alebo smer bane nad handlovou. A teda to poďme späť, opakujem, z 38,6 km, je to z Bystrice s žiaľnosťou vzdušnou, ale realita je taká, že prechádzame oveľa viac z týchto miest. Takže toto je záznam ďalší z Bielej skaly, 3. júla 2021, nadmorská výška 1135 m nad morom.